Ja to na rovinu poviem, neviem, čo to je celebrita. Neviem teraz, či do toho rátajú byť prachatý, pretože to ma najviac štve, že ľudia teraz, ako ma zastavia, hovoria, no ty musíš byť totálne prachatý. A ja neviem čo, tak to je úplná blbosť, totálna blbosť. Ešte horšie zarábam než šťašník. A to teraz prvýkrát vy viete tú informáciu, nebudem hovoriť presne, si nebudem robiť zle, ale určite nie, ľudia si to veľmi mýlia, že kto robí v televízii, musí byť prachatý. Ako nie. Keby sa považovala celebrita za známeho a prachatého, bohatého, vplyvného, tak to nie som. Keď sa považuje celebrita za to, že minimálne dvakrát do týždňa je na obraze, som. Keď sa považuje celebrita za to, že je prachatý, tak to nie som. Takže potom čo som? Tretina z celebrity. Čo pre teba znamená sláva a úspech? Sláva a úspech. To už ako malý, keď som bol ešte v detskom domove, tak to každý mi hovoril, a ty budeš herec, lebo ja som strašne sa rád predvádzal, napodobňoval učiteľky a tak. Vždy som potom túžil, keď som videl všelijakých takých moderátorov alebo tých známych ľudí na ulici, keď som ich stretol, tak tiež ja som sa išiel roztriasť, no. Keby to bola relácia láskanie, tak by som povedal, že roztečiem sa. Hej? No, takže tiež som túžil potom. No ale teraz, čo to pre mňa znamená, nie je to až moc dobré, pretože už keď idem von na diskotéku, už nemôžem si to robiť, čo som bola kedy robil ako normálny chalan, či už si odplúť pred niekým. Také normálne tie veci, že nemôžem, pretože idem niekde na diskotéku a každý hneď očakáva, čo vidí na obraze toho šaša a takto. Takže Mário, všetci sa chichoňajú a teraz ja musím tiež ale keď ja chcem s niekým klebetiť, alebo chcem niečo potajomky robiť, čo nikto nechce vidieť, alebo ja neviem, no chcem byť taký obyčajný, už to nemôžem byť. Každý očakáva, že už prišiel ten, ja neviem, šašo, pretože všelijako ma pomenujú, už som mal všelijaké tie nadávky. Tak je to aj dobré, samozrejme, pomáha to, ale nie je to až tak dobré. Čo je taký tvoj sen? Môj sen? Niečo naživo fajnovo moderovať. To by som chcel nejakú veľkú show. Príklad, ako má napríklad Barbora Slovensko má talent, pretože keď sme boli na konkurze a ja s Barborou, tak to ja som bol taký tichý, že no dobrý, ale keď som tam stal, tak ja som sa... Ja už som potreboval 155, aby prišla. No to ma tak láka. A najväčší sen mať pokoj, aby som nemusel na druhý deň sa báť, že príde mi ako teraz, keď bývam prenajme. Už koľkokrát sa mi to stalo, že príde majiteľka a povie mi, no, ide sa mi dcerenka vydávať, tak musíte opustiť byt. Už som zažil aj to bezdomovstvo, že som bol bezdomovec a som povedal, že už nechcem ani 24 hodín byť na ulici, takže môj sen je mať svoj vlastný byt. Takže či to získať, či už takouto prácou, alebo vyhrať niekde niečo, že v televízii, alebo tak, nie. Buď obyčajná robota, alebo hocičo, nie je to jedno, ale ten najväčší sen, predsa aj práca v televízii, to ma tiež láka, ale určite prvoradé je najprv ten byt. A potom už, keď budem mať byt, a potom robte si, čo chcete. Kto sú tvoji kamaráti? Moji kamaráti tí, čo mi pomohli v živote. A to by som musel veľa menovať, Miloš a tak ďalej. Ľudia, ktorí mi pomohli, keď som bol na ulici, že mi dali najesť, že sa starajú o mňa. Niky, Danka, no je ich veľa, ale nie až tak veľa. Nedávno som sa dozvedel akurát o jednom človeku, ktorý mi na 2 roky zapožičal byt v Nitre. Aj to mi požičal byt, aby som sa o neho staral nedávno, ani som o tom nevedel, už bohužiaľ umrel. Takže aj tomu Milanovi ďakujem.